Prvá skrinka bude Kušov chlopec, takže jdeme na to. Kušov chlopec? Určite, bo to je, hoďte to kým stojí. Toho bude znáti neznámy zpívať, kto nebude znáti nejkývať, že znáje znáti zpívať. A môj bude, tak ja to kolega kývať, tak ideme na toho konia, alebo kyňa, konia, kuňa. Kuňa, kuňa. A jo, to je, neznám slova, ale znám to. Ale ti do toho nemôžu učiť tady. Hopa! Hej!
stojí, hoj číslo, kým stojí. Hop, hop, hop a jede, opa. Jak chvíle líčeňko, podajže dívčino, podajže Anna, já na koně ručeňko. Podajže dívčino, podajže Anna, já na koně ručeňko. No je tam všichni nás, dojčito, kým stojí, hopa.